vďaka nej nestrácam čas v dopravných zápchach. Bolesti chrbta mi ustúpili. Neveril som tomu, ale niekedy mi dá poriadne zabrať. A to je dobré. Minule som na nej predbehla dvoch cyklistov. Vymenovať všetky výhody kolobežky podľa vás, to by bolo nadlho. Dual Sport vám ponúka široký výber kolobežiek pre všetky vekové kategórie. Nezáleží na tom, či chcete cestné, horské, športové kolobežky či tie k záprahu. Dual Sport, tie pravé kolobežky pre vás. www.dualsport.sk